dnešnom videu vám predstavíme server, ktorý sa v našom cenníku nazýva Silver server a je dostatočne silný na to, aby mohol napríklad slúžiť vo firmách až do 500 zamestnancov. Pri dobrej konfigurácii môže na ňom povedzme paralelne pracovať 5 až 10 ľudí alebo vykonávať 5 až 10 paralelných úloh. Základom tohto servera je doska alebo procesor EPYC, ktorý je sedmičkovej rady, má 64 jadier a 128 vláken. Tomu umožňuje, že je možné, aby prevádzkoval viacero PCI kariet. V tomto prípade doska má 5 PCI kariet, to znamená, že môže byť na ňu pripojených 5 grafických kariet. Pamäťových modulov je možné sem umiestniť až 16. V prípade, že sa umiestnia alebo použijú 64 GB DDR pamäte, to znamená, že server môže mať viac než 1 TB operačnej pamäte. Takisto je tu veľmi rýchly M2 port, ktorý tvorí základ, na ktorom sa prevádzkuje celá umelá inteligencia servera, a v prípade potreby väčšieho diskového pola sú to 4 Smart SAS porty na pripojenie ďalších diskov. Na komunikáciu tu slúži SFP port, ktoré sú možné umiestniť 2 až do rýchlosti 10 terabajtov. Čo sa týka grafických kariet, tak v základnej zostave sú dve grafické karty, oni sú hráčské, GeForce RTX, to znamená majú 24 GB operačnej pamäte, sú veľmi rýchle, nie sú špeciálne určené na AI servery, ale sú dobrou náhradou profesionálnych kariet, ako je napríklad Nvidia Tesla A100 alebo H100, ktoré majú až 80 GB operačnej pamäte. Týchto kariet sa dá použiť viac, len jedna z nich môže byť priamo v základnej doske. V prípade, že chceme použiť viac, už nemôžeme použiť tieto porty pamäťové na pravej strane, pretože by si bránili, a je potrebné urobiť rôzne predĺženia PCI portov, aby sa tieto karty mohli použiť alebo pripojiť. Všetko závisí od konkrétnej požiadavky klienta alebo zákazníka na tento typ servera. Takýto základný server umiestňujeme štandardne do skrinky, ktorá je Tower, alebo nejaký väčší desktop, kde by sa tieto dosky mohli vmestiť. Pokiaľ si zákazník želá použiť viacej grafických kariet, tak v tom prípade urobíme špeciálne šasy alebo špeciálnu skrinku, na ktorom je samostatne umiestnená doska a samostatne sú umiestnené karty. Hotový disk hotový AI server vám ukážeme v niektorom z ďalších videí. Ak vás zaujíma problematika AI serverov, dajte nám like, prihláste sa k odberu a my vás budeme pravidelne informovať o novinkách a o serveroch, na ktorých práve pracujeme.